Ešte predtým, ako začne video, sa ospravedlňujem za kvalitu zvuku. Niečo mám s mikrofónom, posnažím sa to opraviť. Takže ľudia, zdravím vás u môjho prvého videa na tomto YouTube kanáli. Moje meno je Joe, ale môžete ma volať Šimon, čo je moje reálne meno, ale je mi to jedno, ako ma budete volať. Ja som proste Joe a dneska si tu zahráme hru Doors. Ja viem, je to veľmi stará hra. Tí, čo ma poznáte ešte pod menom Limčoš TV, no tak áno, to bol môj prvý YouTube kanál, ale teraz som si urobil nový kvôli tomu, že ma to tam proste nebavilo. A ak sa čudujete, prečo mám tento tu goofy skin, ukradli mi účet, takže nemám žiadne robuxy, ale do budúceho videa možno budem mať už nejaké a budem mať iný skin, takže to je jedno. Dajte odber, aby som mal čím skôr 10 000 odberateľov, čo je môj veľký sen, a poďme na to. Dobre, takže sme tu. Nehral som to asi tak dlho ako skoro každú hru na tomto počítači, lebo momentálne mám tak trochu zaracha, takže videá ani moc nebudú vychádzať. Až keď sa tam niečo udeje, tak vám ukážem. Aha, ahoj. Ja môžem dropovať itemy? Kam to tu nebolo? To čo? Sa láskavo oklonite. Len teraz som ku vám došiel na návštevu a už tu zhádzujete skrine. Dobre? A zatedy sú tu ešte nie žiadne tie klamlivé dvere. Dobre, ale už bliky. No už teraz sú. Tým Boha, teraz tu bude všade tma. Fuj, to čo je za zvuk? Kam už tu boli dva lekoplasty a ja som si ani raz neobral. Však to neznamená, že tu na niečo bude akurát, že mi to ubere veľa. Už tretí? Však Timothy ho tuším odobrali. Čo je tu? Oh, hello, yeah! Oho, čo ti šíbe? Baterka. Dobre, to je kľúč. Však dobre, čo svítiš, už tema? Tak teraz spokojný, bohatý, môžem ísť preč. Dobre, aj tu sú zamknuté dvíra. No okej, ja už máme kľúč. Medicína. Ty víš, jak som sa ťa zlakol, ty fujha, chod od tých dverí. Mne sa vybilo svetlo. Ok, yes, svetlo. Ináč zišlo by sa mi nejak zapalovač alebo baterkou, sviečkou, hocičo. Prosím, baterka. Nie je takáto baterka. Kam tu? Znelo tu niečo ako medveď. Prečo tu znie piano? Dvere, 28. Oho, jak veľa goldov. Niečo tu znie jak motorka, fuj. Pri sám Bohu tam niekto je, proste to znie jak motorka. Ja vám dúfam, že moc není počuť moja klávesnica, lebo mám ju proste na prd klávesnica za 8 €. Viem dránová. By ma zaujímalo, kedy budem musieť utekať tam pred tým čiernym ujom. Aha, tam som. Dobre, už mám dosť coinov. Aj keď možno by som chcel dať 1000 coinov, to je akože tak. Dobre, ale toto už určite v ďalšej miestnosti možno. Yes, už budem musieť utekať. Tak ja si nachystám. Prvý. Kam som to povedal? Fuck. Is this nigga serious? Ale on nemôže ísť, keď tam sú oči. Chod do riti. Nikto ťa nemá rád. A ozaj toto nové ending screen, to som aj zabudol. Dobre, ja sa pamätám, ja to skipnem. Takže zarobil som si 70 týchto. Takže za 775 coinov mám 39 týchto tu coinov. Ja nemám čo povedať. Ináč je november a stále tu majú halloweenskú tému, čo akože cením, že autor tejto hry si dal tak záležať. To by bolo pre toto video všetko. S vami bol Joe. Dajte odber, lebo mám sa tedy veľa odberateľov a veľmi sa blížime k 10 000 odberateľov, takže dajte odber, je to zadarmo a môžete to hocikedy zrušiť. Ak ste nedali na toto video ešte like, tak ho okamžite dajte, lebo vás mama vyfliaska. Ja ju poznám, jej zavolám. Čaute.